každopádne, že ak sa nemýlim, tak dneska nás čaká rozhodne najhlučnejšia ukážka tohto dňa, podanie rakúskeho Eurofightera Typhoon. Musíme nájsť nejaké miesto na komentovanie. No bude to ťažké, stále vidíte, že tá forsáž je nahodená, tlačí do toho, čo to dá. Kapitán Stefan Schantl nám tu predvádza Eurofighter. Opäť s použitím forsáže. No a teda skúsme si rýchlo povedať aspoň tomuto lietadlu, lebo je to naozaj skvost moderný, naozaj veľmi moderný skvost, išlo o veľmi dlho vyvíjané lietadlo, pokiaľ viem. Lietadlo dneska máme tu rakúske vzdušné sily. Toto lietadlo dosahuje rýchlosť až 2495 km za hodinu. Preletový dolet má 3700, to znamená z jedného miesta na druhý. Dostup až 19 km, takže na hranicu vesmíru. S týmto lietadlom sa môžete a pomalý slow roll tu na sliači SIAF 2017. Opäť s forsážou rovno hore. Mali double roll a následne hneď točenie doľava, opäť forsáž samozrejme. Aj to je patrične počuť. Nájsť nejaké okienko na komentáre veľmi náročné, ale o to je výživnejšia ukážka, ktorú tu máme s týmto lietadlom. Veľmi zaujímavý údaj je aj stúpavosť. Tá sa určuje v metroch za sekundu alebo vo feet per minute, teda vo futoch za minútu, 315 metrov za sekundu dokáže stúpať. O ďalšom parametre, akým je parameter ťah hmotnosť, ďalej si povieme. Kvôli tomu teda statočne. To, čo ste teraz videli, tú zatáčku na hrane, na krídle, na ľavom krídle, toto lietadlo znesie preťaženie až plus 9G a minus 3G, to znamená, ten pilot môže ísť na svoju hranu, na svoj životný asi limit, by som povedal. Ale keď sa vrátime k tomu pomeru ťah a hmotnosť, tak toto lietadlo má tento pomer 1,15, takže moc asi ani nechýba, keby sa pridalo výkonu, tak to lietadlo dokáže stáť vo vzduchu ako sviečka. Myslím si, že ak sme to asi aj úplne super načasovali, myslím si, že práve prichádza ukážka minimálnej rýchlosti. To znamená ideálna situácia na to, aby ste si pripravili fotoaparáty a odfotili pilota, doslova. Krásne váha vzadu na motore. Minimálna rýchlosť, no ak sa dobre pamätám z ukážok, tak z nej následne opäť to vytlačí do kolmice hore a do premetu. Takže dámy a páni, pán kapitán Stefan Schantl vám tu na sliači na SIAF 2017 predvádza Eurofighter. Nech sa páči, pripravený na fotografovanie. Rovno z minimálnej rýchlosti, sľubovaná kolmica hore a premet.
pokiaľ nám odletel trošku ďalej, tak len základné také údaje, ktoré si možno aj vizuálne všímate. Je to dvojmotorové viacúcelové stíhacie lietadlo 4. generácie s delta krídlom, ako dneska už zástupca hovoril o kačacích plochách, ktoré sú napredu. Nech sa páči. Toto je tých 315 metrov za sekundu. Veľmi pekné je, že výrobou tohoto lietadla sa zaoberá až 400 subdodavateľských firiem a v rámci celého projektu sa vytvorilo vyše 100 000 pracovných miest, takže má to aj túto stránku, toto vojenské letectvo.